Hej ty tam, vieš čo ma zaujalo tento týždeň? Google vyhral súd, pozrieme sa prečo Salesforce prepustil 4000 zamestnancov, ďalej sa pozrieme na výsledky spoločnosti Salesforce, mám tu pre vás aj jednu zaujímavú novinku, čo sa môjho portfólia týka a na záver si prejdeme vaše otázky z Discordu. Ahoj, moje meno je Martin, mám 23 rokov a v aktuálnej chvíli spravím portfólio v hodnote 52 000 eur. Vítam ťa v mojom svete investícií, kde ti každý týždeň transparentne ukazujem moju cestu až ku prvému miliónu. Dobre sa posaď, venuj mi pozornosť a poďme na to. Spoločnosť Google si behom jedného obchodného dňa pripísala až 243 miliard dolárov na trhovej kapitalizácii. Celé to bolo spôsobené rastom akcií o zhruba 9%. Za týmto rastom sa však schováva obrovské víťazstvo pre Google, ale aj pre nás investorov. Všetci vieme, že spoločnosť Google bola minulý rok uznaná za vinnú, pretože vraj mali nezákonný monopol vo vyhľadávaní. Avšak federálny súdca sa zachoval doslova proakcionársky a tie najtvrdšie tresty ako rozdelenie spoločnosti zhodil zo stola. Čo vlastne znamená, že spoločnosť Google si môže ponechať prehliadač Chrome, taktiež neprídu ani o Android a to najzaujímavejšie je, že aj naďalej môžu platiť spoločnostiam ako je Samsung alebo Apple peniaze za to, že Chrome bude predvolený prehliadač na ich zariadeniach. Jediná zmena v týchto platbách je v tom, že už to nemôžu byť exkluzívne zmluvy s týmito spoločnosťami, ale iba obyčajné a budú ich musieť na novo vytvoriť. Každopádne za mňa to dopadlo naozaj výborne, najmä aj čo sa umelej inteligencie týka, keďže Google nepríde o Android a teda bude schopný do mobilov od Xiaomi, Samsungu a iných vkladať Gemini ako svoju AI. Keď si túto správu ešte spojíme s mojím portfóliom, tak aj vďaka tomuto rastu spoločnosti Google moje portfólio rástlo o skoro 2% behom jedného dňa. Keď sa pozrieme na moje portfólio, tak Google je úplne najväčšia pozícia, za čo som veľmi rád. No nevždy bolo príjemné Google nakupovať, keď sa prepadal ku $140 a ja som vedel, že to najmä kvôli problémom okolo týchto antimonopolných žalôb. No každopádne ako sa hovorí, tak zisk je rovný riziku a ja som rád, že v tomto prípade som zariskoval a išiel som proti ľuďom, čo hovorili, že investícia do Google sú mŕtve peniaze. CEO spoločnosti Salesforce Mark Benioff potvrdil prepustenie 4000 zamestnancov. Dôvodom je AI, vďaka čomu podľa jeho slov potrebuje spoločnosti menej hlav. Benioff v podcaste The Logan Bartlett Show prezradil, že prepustil 4000 zamestnancov, kedy z 9000 ľudí mu zostalo na zákazníckej podpore už iba 5000. Salesforce momentálne stojí na čele AI revolúcia a vybudoval naozaj výborný produkt s názvom Agentforce. Dôkazom toho, že produkt je skvelý, môže byť aj fakt, že v spoločnosti Salesforce vybavujú 50% práce AI agenti. Mne osobne sa páčili tieto slová, ktoré si dovolím citovať. Vďaka prínosom a efektivite Agentforce sme zaznamenali pokles počtu prípadov, ktoré riešime a už viac nemusíme aktívne nahrádzať pozície inžinierov podpory. No a zároveň som rád, že Salesforce ide s kožou na trh a ukazuje vlastný produkt na vlastnej spoločnosti. Veľmi rád to vidím a teda zostávam aj naďalej presvedčený o kvalite spoločnosti. No a už keď sme pri Salesforce, tak sa poďme pozrieť na výsledky, ktoré boli rekordné a za mňa boli fakt dobré. Hneď by som začal teda touto peknou tabuľkou, ktorú majú v prezentácii. Vidíme, že revenue bolo na úrovni 10,2 miliardy, čo predstavuje medziročný rast o 10%. Následne subscription and support revenue nám veľmi pekne rástlo o 11% medziročne. Pre mňa veľmi dobrý ukazovateľ je CRPO, čo znamená Current Remaining Performance Obligations. No a po našom sú to podpísané zmluvy pre spoločnosť, kde do 12 mesiacov budú dodané podľa zmluv produkty pre spoločnosti od Salesforce a tieto obligácie budú následne premenené na financie, ktoré obdrží Salesforce od iných spoločností. No a teda CRPO nám rástlo medziročne o 11%, čo taktiež hodnotím pozitívne. Napravo vidíme aj profitabilitu a cash spoločnosti. Ďalšie čísla si teraz nebudeme prechádzať, pretože sa na ne pozrieme podrobnejšie. Spoločnosť Salesforce taktiež vrátila akcionárom 2,6 miliardy dolárov odkupom akcií alebo vyplácaním dividendy. Salesforce dokonca zdvihol buyback program o 20 miliard, teda z 30 miliard až na 50 miliard. Aktuálne Salesforce odkúpil akcie v hodnote 24,3 miliardy a teda sú iba na pol ceste ku splneniu svojho cieľa. No a z tých 2,6 miliardy tento kvartál bolo práve 2,3 miliardy vyplatených na dividendách pre akcionárov. Teraz si pozrieme aj guidance, ktorý znepokojili investorov a preto si akcia odpisovala vo štvrtok okolo 6%. Revenue bolo zdvihnuté a to konkrétne iba o 0,5%, čo nie je najviac, no je to aspoň niečo. Rast subscription and support revenue zostáva na tom istom, GAAP operačnú maržu znížili na 21,2% oproti predchádzajúcim 21,6%. Avšak na non-GAAP operačnú maržu zvýšili výhľad z 34% na 34,1%. Opäť GAAPové EPS bolo znížené a non-GAAPové bolo zvýšené. A rasty, či už operačného cashflow alebo free cashflow boli zvýšené na 12 až 13% medziročne. No a teraz prejdeme k segmentom, kde vám chcem čosi aj ukázať. Keď pozrieme na aktuálny kvartál a ten istý kvartál z minulého roka, tak ten
rast je menší a spomalil. Avšak to, čo chcem ukázať je, že v prvom kvartáli minulého roka bol rast vyšší ako bol v druhom kvartáli minulého roka, ale naopak tento rok Salesforce dokázal v druhom kvartáli trošku rásť. A toto je to, čo som ja chcel vidieť a čakal na to. Presne som chcel vidieť opätovný návrat ku rastu a nie iba pokles alebo stagnáciu. Navyše Salesforce začal opäť s akvizíciami, aj keď sú iba menšie. Tak spoločnosť už dokázala, že vie rast zdravo, no a k zdravému rastu chcú vďaka akvizíciám pridať aj zvýšený rast. Pre mňa bolo dôležité vidieť ten opätovný návrat ku rastu aj vo výsledkoch a teda ho aj vidím. Síce je to iba o 1%, ale budem tie segmenty sledovať aj do budúcna. A budúci rok tam úprimne chcem vidieť návrat až ku rastu 11%, aby som bol spokojný a spoločnosť ma dokázal presvedčiť, že mám byť aj naďalej shareholder. A ešte taká menšia info. Vidíme, že spoločnosti sa najviac darí rásť v Ázii, a to konkrétne o 11%. Následne je to Amerika o 9%, no a najslabšia je Európa, kde rástlo revenue iba o 7%. No a samozrejme, všetci ma poznáte a viete, že keď o niečom hovorím, tak to aj sám robím. A vo štvrtok pri tomto výpredaji som sa rozhodol dokúpiť 2 kusy akcie Salesforce a zaokrúhliť si pozíciu. A vlastne som si pozíciu u Salesforce aj uzavrel a neplánujem už viac nakupovať. No a už keď sme pri portfóliu, tak rovno si môžeme rozobrať tú novinku, čo mám pre vás. Rozhodol som sa pre celkom veľkú zmenu, čo sa portfólio trackera týka. Zmenil som Monero za Snowball. Nie je to tým, že z Monero by som bol nespokojný, ale keď si porovnám cenu a možnosti, tak u mňa vyhral Snowball. No a tá najdôležitejšia vec pre mňa je, že vďaka Snowball vám viem live zdieľať moje portfólio. Čiže ak by si mal záujem si sám prejsť moje portfólio, akcie, ktoré držím, vidieť ich výkonnosť, alebo si portfólio porovnať výkonnosť napríklad s indexom S&P 500, tak link na portfólio nájdeš na Discorde. Teraz sa určite pýtaš, ako sa na Discord dostať. No a ono to je jednoduché. Stačí, aby si išiel dole do popisu videa, kde nájdeš link na Discord, ktorý je úplne zadarmo a aj všetky materiály na ňom sú zadarmo. Máš tam zároveň link na môj osobný Instagram a pokiaľ by si mal záujem si vyskúšať aj Bulios na týždeň zadarmo a následne mať doživotnú zľavu, tak aj tento link ti nechám dole v popise. A teraz poďme už spoločne na záver videa a na vaše Discord otázky. Prvá otázka je od Libora a sám ju nazval jemne provokatívnou, tak sa na ňu pozrime. Prečo by si ľudia mali sami investovať na dôchodok a nespoliehať sa na štát? Veci predsa sporia u štátu. Toto je pre mňa veľmi osobná otázka a vlastne preto vznikol aj Martinov svet investícií. Chcem ľuďom ukázať tú stranu toho, že o dôchodok prídu a naozaj ľudia, čo majú dnes okolo 30 rokov, tak sa na štát nemôžu spoľahnúť. Zoberiem to viac k nám, na Slovensko a aktuálne všetci vidíme, aká je celková situácia, či už politická alebo ekonomická. Jednoducho nám dnes nikto nedá nič zadarmo a čím skôr si toto ľudia uvedomia, tým skôr sa budú môcť začať chystať na svoj dôchodok. Aktuálne máme naozaj neschopnú vládu, ktorá sa nedokáže postarať o chod štátu a nie ešte o budúce dôchodky. Navyše veľký problém vidím aj v 13 dôchodkoch, ktoré ničia štátnu kasu. Ja osobne som za ich zrušenie, keďže to tvorí obrovský deficit a už ku dnešnému dňu má Slovensko dlh na sociálnej poisťovni niečo okolo 2,7 miliardy. Tento dlh bude iba rásť, pokiaľ 13 dôchodky budú vyplácané a štát ho nemá žiadnu šancu splatiť, čo môže viesť až ku úplnému kolapsu a teda stráte dôchodkov pre ľudí. Navyše vidíme rekordný rast zadlženosti Slovenska aj napriek tomu, že na Slovensku prebieha konsolidácia a chystá sa ďalšia. Úprimne povedané, máme vo vláde babrákov a doplatia na to ľudia, ktorí sa o peniaze nezaujímajú a nepripravia sa na budúcnosť. Lebo keby je dôchodok bol a povedzme, že raz bude na úrovni 600 až 700 eur, tak o tých 30 rokov pri inflácii 3% ročne to nebude dosť na pokrytie obyčajných výdavkov na prežitie. No a nezabúdajme, že aktuálna vláda má v obľúbe zasahovať do druhého piliera a prichádzať s nápadmi, že za peniaze v ňom postavia nové diaľnice a opravia cesty. Takže podotýkam a podčiarkujem. Začnite sa zaujímať o svoje financie čo najskôr a dovolte svojim peniazom pracovať pre vás. Nestojí vás to nič, len pár hodín štúdia, aby ste pochopili základy. Neinvestujte kvôli mne, urobte to pre seba, svoju rodinu a hlavne svoje deti. Presuňme sa teraz k druhej otázke od Matouša. Koľko jednotlivých akcií, nepočítam ETF, je v portfóliu už priveľa? Momentálne mám 11 akcií, 7 ETF a Bitcoin. Obmedzujem investície do ETF a viac sa sústreďujem na akcie. Som mladý, mám dlhý investičný horizont a vysokú toleranciu rizika. Podľa mňa toto je veľmi dobrá otázka, pretože pre každého znamená veľa niečo iné. Ja osobne chcem napríklad ísť do koncentrovanejšieho portfólia a mať do 10 pozícií. Na druhú stranu sú investori, čo majú menšiu toleranciu k riziku a teda majú 200 pozícií v portfóliu. Obe stratégie majú výhody aj nevýhody. Koncentrované portfólio je volatilné.
citeľnejšie, máme väčší obnos v pozíciách, teda pohyby sú väčšie, čím dokážeme jednoduchšie poraziť index, ale zároveň aj prepady sú väčšie a citeľnejšie. Na druhú stranu veľká diverzifikácia nás chráni pred prepadmi, teda keď padne index o 10%, naše portfólio s 200 rôznymi akciami môže padnúť iba o 5%, ale zároveň veľa pozícií s menšími čiastkami v pozíciách bráni rastu a teda prekonať výkonnosť indexu je naozaj veľmi náročné. Čiže optimálne rozloženie si musí nájsť každý sám. Najlepšie to aj ty zistíš sám na sebe, čím budeš dlhšie na trhu. Avšak ak ti riziko nevadí, tak si myslím, že tvoje portfólio je celkom dobre poskladané a kľudne by som sa toho držal aj naďalej. Možno časom zistíš, že ti už pri vyššej čiastke nie je príjemný prudký výkyv a začneš viac diverzifikovať. Ďalšia otázka je od Tomíkova. Čo pre teba znamená mať plnú pozíciu? Ahoj! Pre mňa plná pozícia je vždy dočasná. Moje portfólio aj vďaka vkladom rastie celkom rýchlo a teda keď poviem dnes, že Salesforce je pre mňa na 20 kusoch plná pozícia, tak aktuálne to môže byť na pol roka. Pretože za pol roka by Salesforce padlo z 8% pozície v portfóliu na 5% a to úplne nechcem. Každopádne sú pozície ako napríklad Adobe, ktorá je pre mňa plná a uzavretá. Čiže tak v skratke, plná pozícia je pozícia, s ktorou som spokojný vzhľadom na zastúpenie v portfóliu a viem, že pozíciu budem navýšovať až časom, pokiaľ sa navýši hodnota portfólia a spoločnosť by stratila percentuálne zastúpenie, ktoré ja chcem mať a držať. No a posledná otázka je od Benita. Aký môže mať dopad zníženie úrokových sadzieb na drahé kovy? Nie som zrovna fanatik do drahých kovov a ani ich nevlastním. Z historického hľadiska to však vyzerá, že znižovanie úrokovej sadzby je pre vzácne kovy pozitívne. Ono vzácne kovy sú veľmi výhodné už od začiatku roka, kedy zlato išlo hore už o 30% aj vďaka neistote, ktorá vznikla vďaka clám Donalda Trumpa. Čiže za mňa zlato super na turbulentné obdobia, ale sám to nepovažujem za investíciu, ale skôr za úschovu peňazí. No a pre tento týždeň by to bolo všetko. Ďakujem každému, kto dopozrel až do konca. A prajem vám dobrý štart do nového týždňa. Moja tvorba má za účel zdieľať s vami moje poznatky. V žiadnom prípade to nie je investičná rada alebo odporúčanie. Moje videá sú obraz mojej cesty svetom investícií a sú informačné a najmä motivačné.